Dobrý deň prajem. Človek, narodil si sa preto, aby si strácal, alebo aby si získaval a tešil sa zo života. Kto by dnes dobrovoľne strácal a trpel? Len ten, kto stratil vieru v seba. Život je viera. Viera v to, v čo si praješ uveriť. Všetko je len na tebe samotnom. Je to tak jednoduché, ale práve preto sa to mnohým javí ako zložité. Ľudia už neveria, že existuje jednoduchosť. Človek neustále vychovávaný vo viere niekoho iného sa už bojí uveriť v sebe samému. A pritom si to stačí len dovoliť. Začať sa počúvať, potom sa poslúchnuť a vrátiť sa jednoducho na začiatok k sebe. Človek, čo si praješ? Po čom túžiš? Čo ti ponúka pocit slobody, naplnenosti a zmysluplnosti? Máš ešte sny? Sny sú kráľovskou cestou k prirodzenosti. Ak už viac nechceš pokračovať po ceste, po ktorej kráčaš, najprv sa zastav, pozoruj, až potom sa začni pohybovať iným smerom. V živote neexistuje nič také ako prehra, len ďalšia možnosť. Žiť dôstojný život je povinnosť. Pýtaj sa sám seba, túžiš po zmene, po istote, po hojnosti, po dôstojnom živote, po ľudskej vzájomnosti, spolupatričnosti a spolupráci? Dovoľ nám pozvať ťa medzi nás, ľudí, ktorí už pochopili, že jedinec sám nič nezmôže, že je nevyhnutné sa spájať a vytvárať tým ľudí, ktorí myslia inak. Vďaka tomu máme čas, energiu, zdravie a slobodu pod vlastnou kontrolou. Žijeme dôstojný život v hojnosti, pretože sme spoznali nadčasový nástroj a systém. Tú istú možnosť ponúkame aj tebe. Pridať sa medzi nás, ľudí, ktorí už vedia, že život na nikoho nebude čakať, že už nie je čas strácať čas. A práve preto si vzájomne pomáhame a podporujeme sa. Naši partneri už vedia, že ich príjem je priamo úmerný tomu, akú hodnotu vedia priniesť svetu. Možno sa nemôžeš teraz vrátiť späť a zmeniť začiatok, ale môžeš začať znova tam, kde práve si a zmeniť koniec. S nami máš možnosť už viac nepadať a môžeš začať stáť na vlastných nohách spriamene. Vidieť jasne pred seba a spoznať to, čo si praješ ty sám. Ponúkame ti svet neobmedzených možností. U nás hranice neexistujú. Tie si vytváraš len ty sám stratou viery v seba samého. Chceš získať maximum zo života a premeniť svoje obmedzené zdroje, čas, energiu, peniaze na neobmedzené? Získať podporu celého tímu, pretože na každom záleží a záleží na všetkom. Pretože hodnota všetkého spočíva v tom, čo prebúdza tvoj život. Poď sa stať súčasťou tvorenia niečoho veľkolepého, čo vie pomôcť veľkému množstvu ľudí. Čo by chceli ľudia za väčšiu príležitosť ako to, že môžu pomáhať ľuďom k zdraviu, k časovej nezávislosti a k finančnej prosperite? Spájame sa, aby sme sa všetci navzájom obohacovali a boli silnejší. O každého vlastnú sebahodnotu, pretože každý sme jedinečný. Tak, ako aj ty. Výhovorky a domnienky len blokujú tvoj potenciál. Začína čas víťazov.
ktorí už pochopili, že je nevyhnutné prevziať svoju zodpovednosť za každú svoju voľbu, čin a emóciu. Nastal čas spolu podieľať sa na vytváraní hodnôt, ktoré ovplyvňujú realitu nielen tebe, ale všetkým tým, ktorí chcú. Máš rozum, srdce a svedomie v konaní v harmónii, neexistuje nič, čo by ťa mohlo poraziť alebo zastaviť. Myšlienka sa rodí z akcie, z každej ľudskej aktivity. Spoznaj oslobodzujúci pocit nebyť na nikom a ničom závislý. Len na sebe samom. Prichádza čas človečenstva. Poznáš tajomstvo života? To je nemožné, povedala pýcha. To je riskantné, povedala skúsenosť. To je zbytočné, povedal rozum. Tak to skúsme, povedalo srdce. Vitaj medzi nami, človek. Prajem vám pekný, príjemný, skutočný čas. Vítam vás a dovoľte mi, moje meno je Marcela Koteková, dovoľte mi, aby som vás sprevádzala dnešným večerom. Ako sa cítite po tomto, čo ste si vypočuli? Kľudne mi napíšte do chatu, ja rada budem počuť a zazdielame to aj pre záznam do éteru. A rada si to uchovám aj na zázname. Takže ako sa cítite po vypočutí tohto, čo ste počuli? Súzní to s vami? Alebo vo vás to vyvolalo nejaký odpor? Alebo viac menej si prajem, aby ste pomenovali, naozaj napíšte mi do chatu, všetky vaše pocity. A hneď vám vysvetlím, prečo som si to takto navolila pre dnešný večer. Pretože si prajem, aby ste ucítili samých seba. Prajem si, aby som vám predstavila dve sily, ktoré v sebe viete objaviť hneď. A je to vaša vlastná vnútorná sila, ktorú máme všetci, avšak potrebujeme ju znovu objaviť a posilniť. A tá druhá sila, ktorej naozaj neobmedzene verím, je ako na systém v referenčnom marketingu. Jeho sila. Možno, že sa vám to bude zdať, že to spolu nesúvisí, ale ja vám naozaj počas dnešného večera budem vyvracať všetky tie zaužívané pravdy, viac menej mýty, ktoré už dávno nie sú pravdivé a nie sú fungujúce, sú len s nami zžité. Proste uverili sme im. Takže práve preto som si priala s vami vytiahnuť z vás tie prvotné pocity, keď počujete niečo takéto, čo to s vami urobilo. Takže som si všimla, že ste začali písať, Dáška, ešte skôr, ako som sa opýtala, takže krásne si to, Dáška, navnímala, nacítila a píšeš, že má to, a viem, že si to napísala ešte niekde na začiatku, že má to hĺbku pre teba a stačí pochopiť a predať to ďalej. Ďakujeme. Naďka, ty si písala, že je to krásne. A ešte tu máme jedno zdieľanie, že sa cítiš, Dáška, krásne. Krásne sa cítim, poznala som to, sú souznení a nie sú to frázy. Áno. To som si práve dneska večer chcela spomenúť a aby to zaznelo, že my si prajeme uspievať nejak tak milne sa domnievame, že keď sa od niekoho naučíme používať nejaké vety, že nám to bude fungovať, alebo že to musí fungovať. A tak to nie je. Práve preto, aby nám to fungovalo, my potrebujeme nájsť v sebe tú vnútornú silu a cez tú vnútornú silu
odovzdávať všetky svoje vety, ktoré nás v ten daný moment napadnú. Lebo keď ľudia naozaj cítia tú vašu vnútornú silu, tak hovorím z vlastnej skúsenosti, môžete im narozprávať čokoľvek chcete. Oni len, mám s tým vlastnej skúsenosti, naozaj proste, oni mi len povedia, Marcela, ja neviem, čo si mi povedala, ale proste veľmi to so mňou ladí, proste verím ti každé slovo, aj keď nie všetkému rozumiem a chcem to. Tak práve preto som sa dnešný večer naozaj, a tým, že si to neustále aj zvedomujem v tom javnom svete, v tej realite, naozaj si to prajem s vami zazdieľať, ako sa dostať do tej vnútornej sily, ako byť sám sebou, ako byť v tej svojej najhlbšej prirodzenosti, lebo to je pre nás to najprirodzenejšie. Ja si budem pomáhať aj poznámkami, pretože ja keď mňa niečo napadne, keď mne príde myšlienka, tak mne sa to rinie a dokonca dnes v noci som si, už mám na to vypracovaný zošit, tak som si to napísala, takže ja niekedy naozaj sa podržím, hej, tými mojimi osnovami, lebo možno by som sa stratila úplne inde, ale ja si prajem držať ten úmysel toho dnešného večera. Takže, pretože si prajem naozaj, aby ste boli tvorcami, aby ste nie len pasívne prijímali a jednoducho viac menej tí ľudia, nehovorím teraz do vás, ale tí ľudia, ktorí sú naučení len pasívne prijímať, znamená, že už automaticky sa stávajú do role obete a tým pádom automaticky z nich ide, že sa už sťažujú na ten daný jav, čo sa im deje. Pretože to je jasným dôkazom toho, že naozaj, že niekto zvonku v podstate riadi ich život a že si ho neriadia oni sami. Práve preto si prajem, aby sme neboli pasívni tými obeťami, ale aby sme začali tvoriť tie svoje vlastné nastavenia na to, ako vnímať ten proste svet okolo seba. A naozaj otázka v tom referenčnom marketingu nie je o tom, že či to funguje, ale či chcem preto niečo urobiť. Lebo ten referenčný marketing, ako na systém v referenčnom marketingu naozaj funguje. A naozaj to správne je to, čo je v podstate dôstojné a normálne. A je naozaj normálne nechodiť do práce a zarábať peniažky niekomu inému. Normálne riadiť sa si svoj život sám. Normálne je mať ľudské, hlboké medziľudské vzťahy. A normálne je mať hojnosť a dostatok vo všetkom. A keď som sa ja tak vlastne dumala doslova nad všetkým, tak som vlastne zistila, dneska by som rada spojila tie uvedomenia, že spojím aj to zdravie spolu s tou hlavológiou a ukážem vám to na obyčajnom tom zákone rezonancie, že to je vlastne len fyzika vedomia, že ako je to silne poprepájané, ale vyvrátim aj sama sebe takú jednu pravdu, ktorú som si tiež len nedávno zvedomila. A to je to, že naozaj všetko je aj tak opačne, ako sa nám javí. Napríklad doteraz, alebo začnem s tým, to, čo jeme napríklad, tak to ovplyvňuje baktérie v našom čreve a ten mikrobióm vysiela signály do nášho mozgu. Potom telo produkuje vlastne určitý typ hormónov, ktoré na základe toho sa vlastne my nejako cítime. A na základe toho, ako sa my cítime, vlastne vytvárame tie myšlienky. Každý ste si určite všimli, že keď ste chorí, keď na vás niečo lezie, tak v podstate ste takí nevrlí a rozmýšľate úplne inak, ako keď ste v plnom zdraví a v tej plnej sile. Stále budeme sa baviť o tej plnej sile svojej vlastnej. Takže naozaj určitým spôsobom to, čo jeme, tým, že nám to ovplyvňuje ten mikrobióm a ovplyvňuje ten postup do tej našej hlavy, do toho mozgu, tak naozaj to je to, čo vlastne sa nie nadarmo hovorí, že náš druhý mozog je vlastne náš žalúdok a naše črevá. A naozaj je to vedecky už dokázané, že 90% serotonínu sa vlastne vzniká v našich črevách, v našom žalúdku. A len 10% toho hormónu šťastia vzniká v našich hlavách. Ja keď som si toto zvedomila, tak som bola naozaj v miernom šoku a zrazu mi to tam začalo šrotovať, že naozaj zase je všetko, to je moja taká najčastejšie používaná teraz veta, všetko je aj tak opačne, ako sa javí. A ako je nám to zjavné a ako je to vlastne my sami vidíme v tej realite. Takže toto bol taký prvý
moment spúšťač, keď som si uvedomila, že naozaj, že v podstate to telo nám v podstate ovplyvňuje tú hlavu najprv. A potom prišla ku mne ďalšia štúdia a naozaj som bola z toho prekvapená, lebo to prišlo v takom krátkom čase a to je ďalšie potvrdenie toho, že keď sa v podstate na niečo sústredíte a venujete tomu pozornosť, tak zrazu k vám to chodí. A zrazu prišla ku mne ďalšia štúdia, že predstavte si, že už 300 rokov od toho 17. storočia sa bralo, že hlava je ten akože navigátor, ten šéf pre to svoje telo a že telo je len vykonávateľom toho tvojho šéfa, tej hlavy. Avšak zistilo sa v tomto nedávnom, vlastne v tomto storočí, že naozaj je to zase úplne inak. A je to tak, že vlastne my do 3 rokov, keď sa narodíme, vôbec nemáme vyvinuté pamäťové bunky v tom mozgu. My v podstate prijímame informácie, deti malinké, keď sa narodia maminke, keď sa narodíme maminke, tak vlastne všetko prijímame cez telo. Všetky naše pocity idú cez naše telo. A dokonca vlastne, a dôkazom na tom je, že vlastne až 80% ovplyvňuje v podstate to telo, našu hlavu, a len 20% naše myslenie ovplyvňuje našu hlavu. Že je to zase úplne inak, ako sme si mysleli, že cez hlavu tvoríme niečo, určitým spôsobom áno, ale vlastne ten hlavný spúšťač, a to sú naše tie zabudované traumy v tele, z ktorých sa nevieme zbaviť, lebo my sme to v tom detstve vlastne vnímali naozaj cez to telo. Že vlastne keď maminka bola proste nejaká nekľudná pri pôrode alebo proste počas toho, keď musela riešiť peniaze, keď mala malé dieťa, tak vlastne to dieťa to cítilo. A naozaj do tých 3 rokov, to zopakujem, nie je v človeku vyvinutá v mozgu vôbec pamäť. Tým pádom si naozaj to pamätá len telo a tie pocity vníma cez to telo. Takže vlastne dieťa to definuje ako to, že vlastne sa učí, že v podstate to bezpečie vníma buď pocity bezpečia alebo nebezpečia. A že nebezpečie je vlastne vníma, že to je tá istota, lebo maminka v tom vlastne neustále je. A je to hlavne vtedy, keď mamina má neporiešené nejaké traumatá. A v dospelosti potom dieťa, keď hľadá kľud, ho vlastne hľadá v tom nebezpečí. Preto veľa vlastne detí v dospelosti hľadí takéto zadozučenenie alebo nájdenie toho kľudu cez adrenalín, alebo cez nejakú tú prejedanie sa, alebo proste cez drogy, alebo cez perfekcionizmus, alebo jednoducho, že furt potrebuje nejaký výsledok, aby si vlastne zabezpečil alebo potvrdil cez to nebezpečie ten kľud. Som zrozumiteľná zatiaľ? Ďakujem. Dobre, neboj Nadi, a ešte viacej sa k tomu vrátim. Takže je to dokázané aj napríklad pri športovcov. Preto dneska naozaj športovec bez kouča mentálneho, hlavológiu, keď nemá, tak naozaj nedosahuje výsledky. Lebo už vlastne tí koučovia zistili, že aj keď to telo športovcov je profesionálne vymakané a majú naozaj to telo dokonalé v rámci tých tréningov, tak zrazu, keď má podať výkon, tak v určitom momente pri tých spoločných akože hrách, či hokej, kde proste pracuje, doslova, kde je ten šport v tej kolektívnej hre. Takže zrazu pri určitých bodoch sa tí hráči zastavia a nevedia sa pohnúť. To znamená, lebo práve, že objavilo to telo tú ich traumu z detstva a hlava sa im vtedy zastaví. Lebo vlastne oni tam majú vákuum. Oni nemajú to spracované cez hlavu. Vlastne to telo doslova si pamätá len ten pocit z tej traumy. Preto vlastne kaučovia zrazu začali pracovať úplne inak. Nie cez hlavu, ale cez to telo. Ako telo vníma tie pocity, ako ich príjma a spracováva. Je to zrozumiteľnejšie, Naďka? Ďakujem. Takže cez telo naozaj vnímame, cez telo interpretujeme, čo je vonku, čo sa deje okolo nás a na základe toho sa vlastne rozhodujeme, ako potom ďalej premýšľame. A
to je to, čo vlastne v nás spúšťa ten tlak. A vlastne vynára sa z nás tá schopnosť regulovať tie emócie pod tlakom. Takže zrazu je to zase opačne, že tie traumy mi naozaj nie všetky sa dajú vyriešiť alebo odstrániť, vygumovať cez tú hlávku, ale keď si zvedomíme tomuto, čo som práve povedala, keď tomu veríme, takže naozaj to ide cez tie pocity, ktoré to telo zaznamenalo a malo ich oveľa skôr ako naša hlava. Takže naozaj telo až 80% ovplyvňuje našu hlavu, a ktorá je v tom vlastne len tých 20%. Nemám rada tie čísla v tomto ponímaní, ale schválne to hovorím kvôli tomu, aby naozaj bolo vidno ten veľký rozdiel, že je to úplne inak, ako sme sa domnievali. Teda ja určite. Tak, ale prečo to takto rozoberám? Lebo naozaj sa prajem teraz vrátiť do tej našej vnútornej sily, ktorú všetci máme. Naozaj všetci, aj tí naši nepriatelia. A ja si ju prajem s vami, spolu s vami, proste ju spolu objaviť a spolu si prísť na to, ako tá naša sila sa vie k nám viac menej prinavrátiť, aby sme boli v tej svojej vlastnej prirodzenosti a nemali žiadne pochybnosti, lebo je najvyšší čas zbaviť sa vlastných pochybností. A naozaj začneme spochybňovať svoje pochybnosti. Takže ja už viem, že obyčajný, nemyslím to v zlom, urážku, ale proste ten človek, ktorý je reaktívny, on naozaj len reaguje. Ale ten vedomý človek, ktorý má už nejakú vedomosť a je zvedomený, tak doslova si dovolím povedať, že prikazuje. A to tým, že vlastne už vie, už pozná tú hodnotu, že si to tvorí on sám. Keď hovoríme vety snáď raz, tak vlastne naozaj my do toho priestoru vysielame len signály, že teraz určite nie, takže tým pádom nikdy. Keď povieme, možno to príde, znamená to, ešte stále čakáme a budeme vyčkávať neustále. Keď povieme, je to naše, tak naozaj ten priestor okolo nás na to zareaguje a bere to ako príkaz. To je to, čo hovorím, že vedomý človek naozaj si vie dovoliť prikazovať. A je to ten obyčajný zákon rezonancie, je to fyzika doslova vedomia. A keď sa vám niečo udeje, tak väčšinou, teda ja to tak mám, keď sa mi stane niečo nepekné, tak si hneď položím otázku, Bože, prečo sa mi to deje? Ale tá otázka je nesprávna, aj na to som si prišla. Jednoducho, ja už viem, že sa mi to deje preto, deje sa mi to, s čím súzním. Vlastne to, na akej vlne som vlastne nastavená a na akej vlne vysielam. A práve preto sa mi deje to, čo deje. Že vlastne ja som sa nenaladila tak, ako by som si priala. Že som to neprecítila, pretože som v tých obávách a v tom strachu, že jednoducho to predsa nemôže výjsť a nemôže to tak byť. Lebo som buď v tej minulosti, alebo som v tej budúcnosti a nie som v tej prítomnosti. Takže tam tiež sú také dva výrazy, ktoré to vedia definovať, že buď dúfam, to znamená stále čakám, alebo si poviem ja viem. Ja dúfam a ja viem. Cítite ten rozdiel, keď si poviete? Takže stačí zmeniť v náš vnútorný tón, ten vlastný vnútorný dialog, ako so sebou hovoríme, každú sekundu, každú minútu, naozaj je to až uchopiteľné a hlavne dneska ja som cítila, ja som sa pýtala dokonca aj poštárky, aj sused prišiel, aj dcéra prišla, aj všetci, čo dneska prišli do môjho priestoru, ja som spýtala, cítite niečo v tom priestore, lebo ja som cítila veľké tlaky, veľkú nervozitu, ale z niečoho, proste ja som videla, že to nie je moje, ale že to proste niekde prišlo, že je to vytvorené. A všetci mi proste potvrdili, že áno. A nerobí len to tá vonkajšia hmla, ktorá je až po zem padnutá, a že naozaj proste je to niekde zavesené vo vzduchu. Takže je naozaj najvyšší čas začať používať správne slová a začať hovoriť jednoznačne a mať vlastne ten jednoznačný úmysel
a jednoznačné pomenovanie vecí. Takže namiesto musím, ja už používam slovo volím si. Namiesto bojím sa, už používam rozhodujem sa byť kľudná. A namiesto slova snáď sa mi tam to podarí, tak si už poviem deje sa. A to je to, že vlastne prechádzame a znova vám to viac menej takto dokazujem, že myšlienka naozaj môže mať ten prikazovací kód, ktorý ten priestor okolo nás počúva. A viete, kedy je tá myšlienka sa tvorí najistejšie a kedy je to najprirodzenejšie? Keď máme svoj vlastný kľud. Pretože môj kľud, náš kľud je vlastne náš rozkaz. Keď naša istota je vlastne ten náš signál. A naozaj dneska nehovorím o vesmíre, proste mi tam ide skôr ten vesmír okolo, teda ten priestor okolo nás a ten čas čaká, až keď my prestaneme čakať. Takže naozaj tá sila, o ktorej som vám na začiatku povedala, kde sa rodí v nás a kedy sa rodí sa v tichu. A ticho nie je prázdnota. Je to naozaj ten komunikačný, alebo tá komunikačná brána medzi nami a tým všeho mírom. Takže jedinou našou povinnosťou je naučiť sa stišovať ten svoj vlastný obraz vnímania sveta. A nie tým, že utečieme, ale tým, že sa prestaneme účastniť toho zbytočného šumu a chaosu, ktorý určitým spôsobom je neustále okolo nás vytváraný. A zastaviť chaos znamená prestať ho vlastne aktivovať. Prestať ho platiť. Zastaviť chaos znamená, že si vyberieme kľud, ten náš vlastný vnútorný pokoj ako naozaj disciplínu. Kľud nie je naozaj o svete, ale kľud je o moci. Kľud je potvrdením, že sme v kontakte s našim vlastným zdrojom, s tým našim vlastným stredom. A také krásne zvedomenie mi tiež prišlo. Srdce, to je stredný rod. To srdce. Práve preto máme byť v tom strede. A medzi tou myslou, tým technickým mechanizmom, hej, čo tam máme naskladaný, a tým srdcom je len 30 cm vzdialenosť, takže to ide veľmi ľahko. Takže stíšenie je vlastne návrat k sebe, k frekvencii, kde počujeme to svoje vlastné vedenie, to svoje vlastné vedomie. Ten inštinkt, ktorý majú zvieratka, je vlastne jazykom duše. A kľud je vlastne prítomnosťou kontroly. A chaos je len obyčajný návyk na to, na čo vlastne sme boli obklopovaní od nášho narodenia. Takže sme si vlastne na to zvykli, že je to normálne. Preto sa nám tak často zrazu chce veriť, to, čo je viac menej, to, čo sa v tomto svete zdá ako nenormálne, tak je presný opak, je práve že normálne. Pretože ten chaos nie je normálny, ten kľud je normálny. A preto ho máme tak málo. A že akákoľvek reakcia človeka je vlastne strata jeho vlastnej moci. Takže keď sa niečo deje, tak naozaj stačí sa nadýchnuť. To je to prvé, čo vlastne pri živote zažijeme, aj to posledné, keď vydýchneme. Nádych, výdych. A dneska, keď my odoberám, proste nosia mi sem vajíčka, jogurty, všetko proste domáce. Máme tu takú krásnu sieť vybudovanú, že ja len zavolám a je tu jedna krásna dievčina, ktorá okrem toho, že má kone, proste
nosí každému, kto jej zavolá, proste všetko to, čo si povie, to domáce. A dneska, keď mi donesla jogurty, vajíčka a tak sa jej pýtam, Jani, ty cítiš, že sa niečo deje, cítiš to v priestore, že a ona, no jasné, vedie už to tu a my hovorím, dýchaj, nádych, výdych. A povedala, a ja hovorím, fajn, fakt, vlastne včera som si na to prišla, že minimálne 90 sekúnd, to je minúta a pol, keď máte nejakú situáciu, ktorú proste nechcete riešiť a nechcete reagovať, tak naozaj skúste si proste napočítať, aj keď sa vám to nechce, tých 90 sekúnd sa zapnúť a len to predýchať a nereagovať. Uvidíte tú zmenu celého priestoru, všetkého, čo sa vlastne deje. Takže ona mi fakt povedala, že Marcela, len dýchaj, vidíte to už konečne tu, veď sme to chceli všetci. Tak som sa len smiala, že máš pravdu, že zase to najjednoduchšie mi ušlo. Vlastne ten vlastný dých, ktorý je najpevnejší a ničím ho my nemusíme vlastne aktivovať. To je to, čo proste fakt v sebe máme a je to perpetuum mobile v tomto našom živote. Tak od narodenia po ten druhý život. Takže naozaj, že chcem povedať, že dýchajme z tej duše. Pretože nepotrebujeme vždy odpovedať. Ja sa to tiež učím. A to je to víťazstvo. To je to prepnutie tej reality. Lebo náš kľud, vnútorný pokoj je vlastne dôkazom, že už vieme. A naozaj tá najsilnejšia vibrácia je kľudná vibrácia. A k tomu, aby sme ten kľud v tej svojej vlastne tú vlastnú silu našli v tom svojom vlastnom kľude, ktorý si vieme vytvoriť hneď tu a zaraz, tak viete, čo ešte potrebujeme? Potrebujeme vieru. Pretože viera je rozhodnutie. A vedieť z prítomnosti je tá sila, ktorá v nás vlastne je. A viera to nie je emócia. Viera je tiež len postoj. Je to obyčajný postoj, to rozhodnutie. Je to postoj, s ktorým stojíme vlastne uprostred tej neistoty. A vlastne aj tak tomu veríme, aj keď sa nám to zdá hmlisté, alebo proste ešte nie je to tak viditeľné v tom našom priestore, v tej našej realite. A vtedy, keď nič nie je isté, tak vlastne už vtedy viera v nás hovorí. Viera naozaj nehovorí to snáď. Viera vlastne ona úplne obaluje ten prítomný čas a zvedomuje nám to poznanie. A tá naša istota, ktorá ide cez tú vieru a cez ten kľud, tak tá nám vlastne vytvára tie dôkazy. Viera vidí naozaj to, čo som spomínala, neviditeľné aj vtedy a vie predsa, kam ide, kam smeruje, aj napriek tomu, že stojí v hmle. Viera sa nebojí straty, pretože verí v zákon návratu. A my určujeme, čo deň prináša. A nie uvidím, čo mi deň prinesie. Cítite ten rozdiel? Že ja určujem, čo mi deň prinesie, a nie to, že uvidíme, čo mi deň prinesie. To znamená, viera nie je krehká, viera je naozaj pevná. A je zakotvená v tom, kto sme. To je tá naša vnútorná sila, ktorú si postupne proste s vami si prajem zvedomovať. A naozaj tá evolúcia, ten náš vývoj, ten rast, ona chyby nerobí. Naozaj, lebo keby sme nepotrebovali mozog, tak ho nemáme. Nechcela som ten mozog dnešný deň, večer, proste ho tak až, nie že ponížiť, ale proste dať mu len tých 10-20%. Avšak naozaj tá viera a ten vlastný kľud je základ. Pretože tí, čo si veria, sú úspešní. A dávam to tiež na jednom príklade. Keby
A tí, čo vlastne pochybujú, sú neúspešní. Keď napríklad nejaký človek príde na pohovor a tak naozaj podľa toho, čomu verí, či pochybuje alebo verí, tak vlastne ten pohovor sa rozvíja úplne inak. Hoď dostanú tú istú príležitosť obaja. A každý z nich si na základe tých svojich postojov, či pochybností, alebo tej viery vyberá vlastne každé slovo, ktoré použije. Takže úspešný človek si naozaj vyberá slová, ktoré mu dovolujú uspieť. A opak, ten pochybovačný človek si vyberá zase také slová, ktoré neustále spochybňuje a vlastne nevydáva dojem istoty. A pochybovač sa samozrejme sám v sebe stratí. Ale obidvaja na tom pohovore majú rovnakú šancu. A obidvaja odpovedajú naozaj na tie isté otázky, avšak každý počuje v tých otázkach niečo iné. A viete, čím je to dané? Je to tým, že vlastne je to dané tým, čo sme si zakázali. Či v detstve, či v priebehu života, alebo neustále si to v tej prítomnosti zakazujeme. Pretože nad vecami rozmýšľame chorým spôsobom, ja to poviem tak. Takže tá vnútorná sila, ten náš vnútorný princíp, máme neustále v našom vnútri, v sebe. A nemusíme ho vôbec ničomu učiť. Pretože my sme stvorení vlastne podľa tohto princípu. Takže nič v sebe nepotrebujeme, do seba nič nepotrebujeme vkladať, len objavovať. Takže to je to, tá naša vnútorná sila, ktorú si hneď vieme všetci vlastne privnavrátiť späť. A na základe toho úplne inak začať jednať. A rada by som teraz premostnila na tú druhú silu, ktorú máme vlastne hneď k dispozícii, je to vlastne, akým spôsobom žijeme. A akým spôsobom naozaj v podstate v dnešnom svete ľudia najviac času strávia zarábaním peňazí. Je tak? A človek, ktorý chodí do práce, tak naozaj nemá čas sa pozerať, že či svet je v poriadku, či mu nič nechýba a či svet funguje správne. Je tak? To znamená, že naozaj ľudia, ktorí chodia do práce a zvolili si tento spôsob žitia, tak ja len viem, že nemajú len určitú vedomosť o tom, čo ešte v priestore sa môže nachádzať a sa nachádza. A už Seneca povedal, a ja si to radšej si to prečítam, aby som nestratila ani jeden význam dôležitého slova, lebo on vedel, čo hovorí a zanecháva za sebou. Nežiješ svoj život, len plníš očakávania systému. A pokiaľ to nepochopíš, budeš pracovať napriek tomu, aby si kedy naozaj žil. A to povedal pán Seneca, a teraz mi trošku vypadlo, v ktorom tom storočí, ale verte tomu, bolo to dávno pred nami. A nie je to podstatné, kľudne si to dohľadajte, to stačí dať hneď a vám to vyskočí. Ale posolstvo bolo iné. Proste naozaj nežijeme svoj život vtedy, keď vlastne plníme očakávania toho systému. A ja práve s radosťou teraz prechádzam k tej druhej našej sile, ktorú máme hneď k dispozícii. A to je sila nášho systému v referenčnom marketingu. A viete, ešte sa zastavím, že viete, kedy máme silu všetko toto, o čom sme sa doteraz bavili, meniť, kedy vlastne tá sila, pokiaľ už nemáme objavenú,
Kedy tá sila v podstate v nás, a my máme tú silu zmeniť to všetko, čo sa nám deje a my to vlastne nechceme. To znamená vtedy, až keď zistíme, že máme v tom svojom vlastnom priestore niečo, čo s nami neladí. Tak až vtedy my sa zamýšľame nad tým, ako to zmeniť. A naozaj ten rast vyvoláva ďalší rast a tá naša vnútorná sila nám to dáva neustále do toho pohybu. Takže vrátim sa k tomu Akuna systému v tej sile referenčného marketingu. Viete, čo nám prinesie úspech? Keď sa staneme budovatelia sietí. Lebo meradlom úspešnej vašej organizácie sieťového marketingu naozaj nie je počet predajcov, ale doslova počet vedúcich manažérov. Manažéri, ktorí naozaj duplikujú systém. Takže naučiť tých svojich manažérov, ľudí, ktorí naozaj chcú niečo zažiť v živote iné, ako len chodenie do práce, ktorých učíte predávať vlastne celý systém. A to je to, vrátim sa na začiatok, čo som spomínala, že si prajem, aby ste objavili svoju vnútornú silu, nebyť len vlastne obyťami systému a čakať, kto vám čo naservíruje, ale stať sa naozaj tými tvorcami tej vlastnej siete a nielen siete, ale najprv samých seba. Aby naozaj ste už neboli obeťou toho všetkého, čo sa vám v tom časopriestore nepáči. Takže čo je nevyhnutné, aby sme mali ten nádherný, vybudovaný tok peňazí, to znamená vytvárať presné kópie samých seba a samotných sa duplikovať. A nehľadáme naozaj ľudí, ktorí chcú predávať, ktorí si chcú kupovať produkty, ale hľadáme ľudí, ktorí chcú zarábať toľko peňazí, aby nemuseli už chodiť do tej práce. Každý boží deň. A hľadajte naozaj takého biznis partnera alebo Akuna partnera, spolupracovníka, aby zatienil váš výkon. Ja som si už dávno nastavila svoj úmysel, že naozaj hľadám ľudí šikovnejších, ako som ja sama. A pretože tí ľudia poznajú nielen to, čo ja im predám, ale pridajú tam aj tú svoju vlastnú hodnotu a tým pádom je to znova o niečo povýšené. Takže ten náš šek, potom tá výplata, by mali potom ukľudniť a utišiť to naše ego. A pokiaľ máme vo svojom tíme toho tvorcu, tých hviezd, nazvime to, tak potom si môžeme svoj život naozaj skutočne užívať. A všetko, vlastne aj naša sieť, bude vlastne stále rásť, naši takisto partneri, ak sa vlastne budú k nám pripájať ďalší nezávislí na našom úsilí. Ďalší partneri, ktorí naozaj nie sú závislí na nás samotných a ani na naše motivácie, pretože už pochopili, že vlastne pracujú pre samých seba a nie pre nás. To je tiež veľké zvedomenie si, že keď niekomu naozaj ponúkate tú úžasnú príležitosť, ako na systém v referenčnom marketingu, tak nie, že on zarába na vás, ale že vlastne každý pracuje sám pre seba a vytvára to a ovplyvňuje výšku svojej výplaty tak, ako si on praje. A tak, ako som povedala, neexistujú zázračné vety. Tým zázrakom sme my sami. Keď vstúpime do tej svojej vlastnej sily a konečne ju začneme používať v tej svojej prirodzenosti. A viete, koho hľadáte? A fakt tú vetu si napíšte. Ja to mám napísané a krásne mi to vždycky zvedomuje ten môj úmysel. Hľadám excelentných ľudí do excelentného Akuna systému. A
A hľadám a vytváram si vlastne stále nových a nových priateľov, ktorí sú z rovnako ako ja. A ktorí by si vo svojom voľnom čase chceli vybudovať svoj vlastný peniazovod. A napíšte si ešte jednu vetu, ak to s vami súzni. Hľadám budovateľov sietí. A poviem vám teraz nedávny príbeh, ktorý som mala, keď som bola na jednom stretnutí s mojím akona partnerom a zoznamoval ma so svojimi budúcimi akona partnermi. Viete, ako ma predstavil? A ja som bola úplne nadšená a ja hovorím, že túto vetu dávam do svojich prezentácií a nebudem nič iné hovoriť. A tá veta je, on povedal, toto je Marcela, ktorá buduje, tvorí svoje peniazovody. A mňa to proste nadchlo a ja som tam začala jačať, že to je ono. Že Marcela buduje, tvorí svoje peniazovody. Tí ľudia vtedy fakt v tej sále stíchli. Tí ľudia proste zrazu, že to znie zrozumiteľne, ale zároveň tajomne chcú o tom vedieť všetko. A tí ľudia naozaj sa spustilo to, že sa začali pýtať. A to je ten krásny začiatok, že ako náhle ľudia začnú byť zvedaví, nech im poviete čokoľvek, aj keď oni tomu ešte nerozumejú, tak to je ten spúšťač, že začnú s vami komunikovať. A verte mi, že oni už potom nemajú žiadne pochybnosti a tie nezmyselné otázky, tie, ktoré nemáte radi. Hej, tie všetky, čo sa vám opakujú, tie negatívne capiny, ja tomu hovorím, a doslova nezmysly, lebo nie sú potvrdené žiadnym našim zmyslom, či čuchovým, vnemovým, proste nejakým, ani pachovým nejakým proste. Sú to nezmysly. Preto sa hovorím nezmysly, lebo nemajú zmysel v tom našom pocitovom, zmyslovom vnímaní. Každý vieme, že vlastne, ktoré sú naše zmysly. To sú tie naše dôkazy vlastne v tej realite. Takže Marcela buduje, tvorí svoje peniazovody. A je tam možné číslo, aj to ste si všimli, hej? Lebo netvorím len svoj. Zároveň umožňujem aj ostatným ľuďom robiť presne to isté. Nikto nie je nado mňou, podo mňou, proste nikto nie je vedľa, nikto nie je proste, každý má ten istý začiatok. Takže ľudia, ktorí sú priateľskí, majú určite okolo seba ďalších svojich priateľských ľudí. A zaujímavých, hlavne zaujímavých ľudí, ktorí chcú niečo vedieť, nechcú prejsť životom len tak, nepovšimnúť to a nechcú proste strácať čas. Tak takí ľudia radi a ľahko navazujú kontakty. Sú ochotní učiť sa nové veci a nech im doporučíte čokoľvek naozaj, keď im to poviete v tej svojej vlastnej sile, v tej vlastnej prirodzenosti, tak vlastne oni vám veria. Oni už nepotrebujú potom ďalej dôkazy. A naozaj nemusíte vysvetľovať prečo. Oni to už chápu zo svojej vlastnej podstaty, lebo si to navnímali. Oni to pochopili cez vás. Lebo oni pochopili, že vy to naozaj žijete. A keď to funguje vám, nie je možné, aby to nefungovalo im, keď robia presne to isté, čo robíte vy, budovatelia sietí. Ste rozkošní, keď vás vidím, ako máte zloženú hlavu v tých papieroch a píšete. Len tak ďalej, píšte. Radšej sa na mňa nedívajte. Fakt sa sústredite na seba, to je ono. Takže, takí tí priateľskí ľudia naozaj, ktorí chcú niečo vedieť, chcú vedieť viac, tak naozaj sú spoľahliví. Držia svoje slovo a vyžaruje z nich, už viete čo? Ten dneska veľakrát opakovaný, čo som spomínala, kľud. Áno, ďakujem, Monika. Krása, ďakujem. Všetko počujem, vidím, čítam spier. Krása, ďakujem. A kľud, a nielen kľud, ale aj sebaistota. Takže naozaj, podľa toho viete, že s tým človekom nestrácate čas, lebo on udrží to, na čom sa dohodnete, to on urobí. Proste, lebo proste vie, že na spoľahlivosti je založená tá dôvera. Keď vy veríte, tak vlastne on dôveruje vám. To je zase tá viera, zase to ďalšie slovíčko, kľud a viera. Tie spúšťače na tú vnútornú vlastnú silu, na tú vnútornú vlastnú prirodzenosť. A tí ľudia, nie im poviete čokoľvek, tak oni to urobia. A ďalší taký preverenie, že či naozaj je to ten pravý človek pre vás, alebo do
tej krásnej hry ako na systému, je to, že naozaj pravidelne používajú tie naše nadčasové produkty, o ktorých teraz všetci ich poznáme a tí, ktorí nie, tak nech sa spýtajú a tých ľudí, ktorí ich pozvali alebo im poslali toto video a hoď aj zo záznamu, ktorí zatiaľ nestihli byť s nami, lebo o nás nevedeli, lebo my sme im o tom nepovedali. Hej, že je tak. Takže kľudne môžete toto video zobrať a posunúť ho a vy nič nemusíte vysvetľovať, ak s ním súznice, samozrejme. Takže tí ľudia už pochopili, že keď chcú niečo od života viac, tak tomu musia dať tú svoju prioritu a venovať tomu minimálne, ja to mám tak nastavené, v začiatok som to mala inak, ale dneska to mám nastavené minimálne 2-4 hodiny denne, venovať tomu, čo si naozaj prajem vo svojom živote mať denne, na dennej báze. Lebo potom aj ten zlozvyk, ktorý máte a chcete odstrániť, sa tým opakovaným návykom mení na dobrý návyk. A viete, ako spoznáte toho kvalitného, priateľského, spoľahlivého, sebadisciplinovaného človeka? Podľa čoho ešte? Že vám vedia predstaviť svoje vlastné sny, o čom snívajú, a hlavne sú kvalitné. Majú kvalitné sny. Spoľahliví ľudia a tí, ktorí s vami budú budovať tie siete, budú mať kvalitné sny. A teraz tiež si vás dovolujem, si to počiarknite. Viete, aký je základný princíp v Akuna systéme v referenčnom marketingu? Rob to ako ja. Rob to ako ja. A tak, ako vy budete rásť a dovolíte popri tom vyrastať aj ľuďom vo vašom okolí, tak porastú vlastne aj vaše príjmy. Pretože vy už viete určite, že vďaka Akuna systému v referenčnom marketingu si tú výšku výplaty určujete len vy sami. To je niečo proste naozaj až nebezpečné, by som povedala. A Jaroslav Dušek povedal, krásnu raz proste rozložil to slovo nebezpečie. Viete, čo to znamená? Znamená to, rozdielte si to. Nebe z péčí. Nebezpečie nie je nebezpečné. To je nebo z péčí, so starostlivosťou. Nebe z péčí. Vlastne to nebezpečie, ktoré sa vám javí, to je len to, že je nepoznané. Ten jav v tej realite je vlastne ešte len nepochopený a nepoznaný. Preto sa vám to javí nebezpečné a preto to vám vyjadruje, vlastne vytvára ten strach. Ale to je ten omyl. Ten strach je naozaj len nepochopený, lebo nebe je z péčí. Nikto sa v tom priestore o to stará, aby vy ste boli v bezpečí. Nie ste na to sami. A William Shakespeare ešte povedal, sa spýtal vlastne, hodil takú do priestoru otázku. Milujete svoj život? Tak potom neplýtvajte časom. Čas je materiálom, z ktorého je život vyrobený. A moja ďalšia rada. Lebo ja radím dobre, lebo viem, keď radím dobre, tak aj tým ľuďom sa darí posúvať ďalšie dary a rady. Buďte uveriteľní. A viete, kedy budete uveriteľní? Keď uveríte samým sebe. A naozaj stanovte si vysoké ciele. Prestaňte myslieť na to, čo je špatné a naozaj nemáte ani tušenie, čo všetko ste schopní zvládnuť a dokázať. A doprajte si viacej lásky, menej nenávisti, menej žiarlivosti, menej súženia, pretože nemáte najmenšie tušenie, čo všetko dokážete urobiť. A rozhodnite sa len, že to všetko príjmete. A
tým pádom nebudete mrhať so svojím obyčajným životom v tej najväčšej veľkosti. A ešte raz vám tak v krátkosti zopakujem, čo je to vlastne tá vnútorná sila. V čom si ju viete vlastne tak nájsť, znovu objaviť a v tom priestore vlastnom prečítať a doslova zjaviť. A to je hojnosť, že to nie je len o tých peniazoch. Je to naozaj ten stav bytia, keď cítime podporu života, či v zdraví, či v láske, či vo vzťahoch, či v porozumení a hlavne v tom vnútornom pokoji a v správnom čase na správnom mieste. A je to tá sila, tá energia, ktorá nás poháňa žiť naše poslanie a vlastne všetci sme sem preto prišli. Či tomu veríme alebo nie. Nič sa v tom priestore, časopriestore nezmení. A na záver. Pardon. Včera bol slnovrat. Je to jeden z najsilnejších dní v roku, kedy vlastne sa vracia slnko. Začínajú sa od včerajšieho dňa, sa končí tma, noc a začína sa objavovať viacej svetla. Takže je to slnovrat, návrat slnka. A prinieslo naozaj veľmi silné energie, silové energie. A do konca roku stihnite ešte, a nie preto, že musíte, ale pretože sa vlastne blíži tento koniec nejakého cyklu, ktorý uzatvárame v tomto roku. Pretože ten nový rok si zaslúži byť ľahší, jasnejší a vyčistený. Takže vyhoďme všetko to, čo potrebujeme. Vidíte, sválne hovorím to v množnom čísle, lebo ja to tiež potrebujem. Vyhodiť naozaj aj veci so šuflíkov. To je u mňa šatníky, Ježišmaria, no tak to je. Ani Ježišmaria by mi nepomohli. Verte mi, ja tie šatníky mám napratané, aj tak nosím stále to isté. Takže ja sa musím naučiť vyhadzovať. Moji partneri okolo mňa teda to vedia. Že naozaj, lebo tie staré veci držia a udržiavajú tú starú energiu. Takže naozaj uvoľníte ten priestor aj fyzicky. A tým pádom ho uvoľníte aj silovo, energeticky v tom priestore. Takže šuflíky, skrine, dokumenty, nech veci, ktoré nám naozaj neslúžia, neblokujú to, čo sem chce prúdiť. A ja som si fakt robila na mojom papierovom stole, lebo tým, že ja vždy píšem, si zaznamenávam ten tok píšlienok, tak mám len haldu papierov. A proste 1000 zošitov, jeden je na také, takže vlastne už aj v tom si robím poriadok, aby tie myšlienky boli jednoznačné, lebo ja viem, že keď sú myšlienky a tie slová jednoznačné, tak naozaj žijeme ten život zrozumiteľne a jasne. Tým pádom máme naozaj v tom živote jas, iskru, to svetlo. A tým pádom nemá šancu sa tam dostať ten chaos, ten šum z toho vonkajšieho priestoru. A to fakt zase ide cez tie zvukovody slov, cez tie tóniny slov. A to vám ešte prezradím, proste dám to sem. Včera som vlastne bola na krásnom vlastne tom sviatku oslave slnovratu s ľuďmi. Nikto sme sa nepoznali. To je len ďalší dôkaz, že to naozaj funguje. Bolo nás tam okolo 60-70. My sme sa videli prvýkrát. Bol to doslova obrad vítania toho slnka. Ten starý slovanský spôsob, ako to ľudia naozaj žili. A my sme tancovali chorovody. A nech naozaj vás to, mňa to tiež napadlo, takže nebojte sa, nebudete jediní, že spojené s chorobou. Nie, nie, nie. Keď si rozdelíte to slovo, chor, vody, znamená
spievať v tanci, teda chór, spev tón nesúci sa v tanci, chodení, chorovody. A vy vlastne, keď sa pospájate, všetci sme sa držali za ruky a naozaj sme to tlačili, ten náš spoločný úmysel. Už nehovorím slovo zámer, lebo to je zamerateľným niečo, proste to nie je tak, je to úmysel, máte dobrý mysel, tá mysel myslí dobromyselne, tak naozaj jednoducho ja som cítila takú silu toho priestoru, že hlava bola tak nádherne vyčistená, hoď tam som išla nabitá, čo všetko ešte musím a stihnúť, aby to vymyslené, nechcem povedať ani to slovo začína na V, čo sa skonzumovalo a úplne pomotalo, tak zrazu, a nechcem to dávať ani do priestoru, lebo fakt ja vytváram už iné veci, iné tie tvorenia, tak zrazu naozaj ja som cítila tú silu tých všetkých ľudí, tých 70 ľudí a zrazu všetci tam cítili pokoru, cítili tú spolupatričnosť, cítili ten súlad, tú vzájomnosť, tú ladnosť. Nikto tam nemal žiadne pochybnosti, lebo sme sa opreli jeden od druhého v tom silovom poli myšlienok a naozaj to bola nádherná čistota, transparentnosť a javový úmysel a zrazu všetkým bolo dobre, všetkým bolo v pokoji. Všetci boli v pokoji a bolo to niečo veľmi silné. A prečo o tom hovorím? Zámerne, aj keď to som už neplánovala, ale proste myslím, že je to potrebné, lebo na tomto zase vidíte tú silu toho spájania. Že pochop to a naozaj s ľahkosťou to pošli ďalej. Tú silu toho tímu, tú silu toho budovania tých sietí, že už nie ste na to sami. Naozaj, keď chcete proste ísť, môžete ísť sám, ale nedôjdete ďaleko. Ako tím, ako skupina rovnako zmýšľajúcich ľudí naozaj dojdete oveľa ďalej. Takže to spájanie má naozaj silný a silový význam. Dajte si ešte do konca roka, nájdite si naozaj jeden jediný deň pre seba od rána do večera. Skúste to, aj keď to pre vás možno bude nemysliteľné, hlavne maminky, lebo my sme také opičie matky, hovorím to z vlastnej skúsenosti, takže nie je dieťa, najprv my. A tiež som sa to veľmi dlho učila a pomohla mi to zvedomiť Ľudská, moja sponzorka, ktorá mi stále opakovala, Maci, posaď sa na ten tvoj trón, že ty si tam a ja som proste, a stále som to nechápala a veľmi dlho mi to trvalo, kým som sa začala dávať na proste prvé miesto. Takže, ale som vďačná Ľudská, ďakujem, výchova, že si mi to fakt neustále, až sa mi slzy to tlačia, ale musím to dotlačiť, hej, 33, to je dobré číslo, roky Krista. Takže ešte tu mám pár viet vzácnych, že proste, Luci, ďakujem ti naozaj, že si to nevzdala a že si mi to stále opakovala, lebo ja som to stále nechápala. A to bol fakt ten môj najťažší boj s týmto. A ja viem, že toho máme väčšina. Všetci vlastne končia na tej nesebeláske. Všetci začínajú a končia na tej nesebeláske. Takže naozaj to tam zvedomujte a cítim to, že všetci, čo sme tu teraz, to tak máme. Stále nedokonalá sebeláska. Všetci. Takže dokončíme ešte malé úlohy, ktoré nás ťahajú dozadu, doslova. Všetky maily, telefonáty, hoci vygumujte celý telefonát. Všetko to, čo proste každý kút, ktorý nás ruší. Lebo tieto drobnosti nám berú naozaj energiu a viac, ako si myslíme. A to je to, že doprajme si ten pocit uzavretia toho všetkého. Teda očistíme aj tie svoje online priestory, v ktorých bohužiaľ sa aj teraz práve v tejto chvíli nachádzame, ale ja viem, že to cítite aj napriek tomu, že sme každý niekde úplne inde a sme ten PC umelohmotný stroj. A proste vyčistíme si aj ten digitálny priestor, lebo ten nám vytvára najčastejšie ten elektrosmog, ktorý naozaj rozhadzuje každú jednu našu bunku v našom tele. Takže, pretože týmto všetkým čistením si nastavujeme naozaj ten tón toho ďalšieho roku. To je to, čo som hovorila, ten tón naozaj šíri tú silu tej frekvencie. To je tie chorovody, že chór, zvuk tónov
sa vlastne ladí v tom priestore a navyšuje tie vibrácie. Takže naozaj urobte si aspoň jeden deň, ešte stihnite do konca roka, máme na to dosť veľa času, ktorý bude patriť len vám a nikomu inému. Lebo nastavujete, vďaka tomu budete nastavovať celému tomu ďalšiemu roku. A dajte si tam, áno, ja som priorita, nikto iný. Rozlúčte sa s ľuďmi z minulosti, ktorých možno ešte stále držíte v sebe. A verte mi, nie každé uzavretie potrebuje rozhovor. Niekedy stačí uzavrieť a opustiť to obyčajne, pustiť to od seba ďalej z toho srdca. Opustiť, uzavrieť to v srdci. A povedať mu na diaľku, ďakujem, niečo si ma naučil. Dal si mi lekciu a púšťam ťa ďalej. Ďalej si dovolte prestať nosiť v sebe cudzie očakávania. Nie je našou povinnosťou zaplňať naozaj predstavy, ktoré si o nás vytvorili tí druhí. A do nového roka vstupujme so svojou vlastnou pravdou, ktorú máme všetci, čo sme tu práve, alebo tí, ktorí to práve počúvajú, všetci ju máme. Aj naozaj ozajská, pravdivá k nám samým k sebe. A urobme jedno veľké odvážne rozhodnutie. Nie veľké, len také, ktoré nám jemne rozšíri naše hranice vnímania, poznávania, ladenia a preciťovania. A to bude tá naša prvá vibrácia, s ktorou potom vieme vstúpiť do toho nového časopriestoru v tom novom roku. Takže večer si sadnite zo svojho vlastného ticha a kľudne aj na papier si napíšte tak, ako teraz všetci píšete, ako takí čatári, ste rozkošní naozaj. A kľudne si tam napíšte, to je ďalší papier, hej, do týchto poznámky to nemotajte, hej, ďalší papier si napíšte. Ste zlatí, ako pracujete tie strany. Žerem vás, Monika. Monika Hortová, ja to poviem celým menom, lebo buďte hrdá na svoje meno. A ďakujem za to, že proste so mňou teraz ladíte a krásne proste mi odpovedáte rečou tela. Aj keď som vám ani neumožnila povedať ani slovo. Takže napíšete si, toto nechávam v tomto roku. A napíšete tam. Možno je to emócia, možno je to zvyk, možno meno, možno strach. Všetko to, čo si myslíte, že už nechcete mať, aby patrilo k vám, tak jednoducho napíšte to na ten papier. A či tomu veríte alebo nie, tak fakt ho s takou chuťou pokrčte a fakt ho spálte. A vtedy si hovorte, povedzte si tak uvedomenie sami pre seba, či nahlas alebo vo svojom vlastnom tichu. Nech to odchádza, nech to uvoľňuje a nech prichádza to nové, nepoznané, ktoré si radi chcete spoznať. A toto všetko robíte len pre samých seba. Pretože ste už pochopili, že sa máte postaviť na ten vlastný trón seba poznania, kde nikto iný sa nezmestí. A kľudne si ten trón predstavte. Ja som si ho fakt predstavovala taký faraónsky. Ja mám doma taký faraónsky naozaj trón z pravej, myslím, medie, aj nádherný a proste egyptský taký tvarovaný. A fakt som si tam seba vždycky predstavovala v tom tróne. A urobte to naozaj pre seba, aby ste do ďalšieho roka naozaj vstúpili s tou ľahkosťou bytia, po ktorej tak všetci vlastne prahneme. Pretože sme vedomí ľudia a to vedomie je to, čo vyplňuje éter. A ten éter je všade prítomný, všade priestupný a to je to, čo sme my. To je to naše nekonečno. Tak to mám aspoň ja zatiaľ. Možno, že keď o rok budem niečo vytvárať, tak to bude mať inak, ale teraz je toto moja pravda.
Takže môžete s ňou snúzniť, nemusíte. Vytvorte si tú svoju vlastnú pravdu a meritkom na to, čo je správne a čo nesprávne, bude vám vaša naozaj radosť. To, že sa budete cítiť v nadšení a v prebudení. Že sa budete naozaj radovať z toho, ako si tvoríte svoj vlastný svet, že si ho tvoríte vy sami a nikto nie iný. Takže ďakujem vám za dnešný večer, že ste si venovali tento čas sami pre seba, aj keď som vám nedovolila ani ceknúť slovo. A teda, ja som sa tak rozhodla. Nie, že by som vás nerada počula. Avšak myslím, že to najlepšie tvorenie je naozaj v tom vlastnom tichu. A nepotrebujete na to už ten môj šum a neustály prísun nejakých slov, pretože máte tie svoje vlastné. Avšak keď si samozrejme prajete niečo povedať, tak vám na chvíľku ešte ten čas si pridáme, máme ho, lebo je to naše. Tak ak máte chuť niečo povedať, tak rada sa s vami vypočujem čokoľvek od vás. Či je niečo, čo ste si zvedomili a radi by ste to zazdieľali. Aby to pomohlo nám všetkým ostatným, ktorých nás to ešte v tej rýchlosti a v tej časovej hodinovej tiesni nestihlo napadnúť vrátane mňa. Jestli bych mohla Marci trošičku jenom zahrát. Mám tady kalimbu. Wow! Áno, krása! Musím to. Daj! A je krása, ja mám tiež, ale neviem na tom tak hrať. Poď, ďakujem. Počujete ten tón, lebo mne to seká. Není to slyšet? Nie, lebo Tak ja je to... no, veľká škoda, lebo vidíš, a to Ne, robí... to nebude, Aničko, Nebude. slyšet. Ono to ten mikrofon neveme všechny ty Tak. tóny, to mám vyzkoušený. Áno, ďakujem, Peťko, To lebo by muselo být naozaj... jiný mikrofon na to. Ale krásne si sa, Anička, naladila. Ďakujem krásne naozaj to proste spolutvorenie, lebo ja viem, ako znie kalimba, ale aspoň vidíte, aké to je. Naozaj choďte do priestoru, do nie virtuálneho priestoru medzi ľudí, choďte do toho naozaj javného sveta, pretože aspoň vidíte, ako seká ten stroj, tá umelina, aj keď nám pomáha, proste ako seká tie city, ako seká tú skutočnosť. Lebo tá kalimba je naozaj nádherný tón, ale ona úplne usekla tie tóny. Ale ďakujeme, ja som tam cítila všetko, čo všetko si chcela. Ďakujem pekne. Děkuji za krásné předvánoční uvědomění. Bylo to nádherné. Ďakujem, ja vám. Já akorát mám jednu připomínku. Čau. Že hledám kromě lidí, co chcou s náma spolupracovat, i zákazníky, i ty pijáky, i ty, co to chcou používat. Samozrejme, to sú tí predajcovia, ale keď chceme budovať, áno, to bola tá priorita je budovanie sietí. Ja som to teraz poňala z iného uhla. Áno, samozrejme, my sa ničom Jenom tě doplňuju, víš, aby to Ja viem, někdo, třeba ty lidi... Áno, to je moja chyba, lebo som to nespomenula. Vy budete mať aj bez hanenia slova obyčajných predajcov, lebo tí proste sa tam, popri tom, ako budete hľadať tých budovateľov sietí, tak oni tam prídu. Takže od tých vy vlastne neprídete. Takže áno, Peťko, ďakujem za vsúku a my sa im nebránime, ale ja myslím, že to všetky dámy, čo sú tu aj páni, že to tak vnímali. Je tak? Áno, kývate hlavou, ja to len dám do záznamu, že tak všetci kývate hlavou. Ďakujem, Lucián, aj muž. Takže naozaj nech vám je dobre so samými sebou. A ďakujem vám za váš čas, ktorý ste spolu so mňou zdieľali. Já vám taky přeju celý zbytek tohoto roku ještě v pohodě a hodně úspěchu příští rok. Ale nemusíte čekat až na příští rok, můžete už být úspěšní dneska večer.
Vy to už viete. Ja vám verím. Bez pochybností. Všetkým vám. Tak naschle.